posledné necelé 3 minúty. Na sebe dvojicu hráčov, Glaver bude mať kopec času na trojke a dáva! Gandlová. Smith na opačnej strane, jeho pekný dribling, ešte Glaver za 3. Aj on je... Glaver. Glover. Ale tomu... Glover, jeho voľná trojka z roviška. Opäť Glover tento vyskúša. A... Neodskočil zatiaľ na viac ako jeden kôš. Klauer. Asistencia, jeden zisk, index užitočnosti 13. Naprave. Lopta zostáva v moci Jandlovej, Glover musel páliť a... Môže vyhadzovať na Petráša, ale stále ťahá loptu. Dnes má Nitra k dispozícii len 4 zahraničných hráčov na súpiska, z toho len priečku obhájili bronzom. A druhá priečka by bola zase...